Medipark vznikol ako prirodzená aktivita vedeckej komunity v Košiciach, organizovanej okolo biomedicínskeho výskumu, ktorá touto formou reaguje na potreby zdravia obyvateľstva na Slovensku. Jedným zo základných problémov sú onkologické ochorenia, metabolické ochorenia, infekčné ochorenia a tak ďalej. A okolo týchto problémov sa sústredila komunita, ktorá poskytuje súčasnú svoju expertízu, ktorá bola predtým budovaná z rôznych foriem štrukturálnych projektov v rámci Center excelentnosti a bola sústredená pod tzv. Medipark alebo Medicínsky univerzitný vedecký park. Projekt výstavby Univerzitného vedeckého parku Medipark patrí medzi najvýznamnejšie rozvojové priority na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Jeho implementáciou dochádza k zmene vedeckého prostredia na našej univerzite. Od Mediparku očakávame, že sa nám podarí zlepšiť transfer poznatkov vedy do praxe vďaka výbornej spolupráce s firmami a univerzitnou nemocnicou. Pevne verím, že Medipark vytvorí kreatívne prostredie pre našich študentov, že budú môcť realizovať pekné, zaujímavé, inovatívne projekty, ktoré im otvoria brány k zamestnávateľom a naštartujú ich profesijnú kariéru. Jedným z hlavných dôvodov toho, na čo boli tie peniaze alokované, je viac sa orientovať na výskum, ktorý by mal priamy dopad do praxe. Čiže mal by to byť výskum aplikovaný, mali by z neho schádzať podstatne viac praktické výstupy ako doteraz a tie by mali byť čo najskôr prenášané do praxe. Medipark integruje biomedicínsky výskum v základných oblastiach, ktoré sú najčastejšími príčinami chorobnosti a úmrtnosti nášho obyvateľstva, nielen v našom regióne, ale aj v celom Slovensku a Európskej únie. Má v podstate 5 takých základných stavebných kameňov. Tým prvým stavebným kameňom sú úplne najčastejšie príčiny chorobnosti a úmrtia. To sú kardiovaskulárne poruchy, poruchy lipidového metabolizmu a respiračné choroby. Univerzitný vedecký park Medipark Košice je najväčším projektom podporeným zo štrukturálnych fondov v objeme 32 miliónov eur, ktorý realizujeme na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach spolu so svojimi partnermi, a to Univerzitou veterinárneho lekárstva a farmácie v Košiciach, Neurobiologickým ústavom Slovenskej akadémie vied a Technickej univerzity v Košiciach. V rámci projektu boli vytvorené procesy a prostredie, ktoré má za úlohu pomôcť vedcom pri ich práci, a to z hľadiska hlavne transferu ich poznatkov do praxe, a teda aby sme mali vytvorené procesy, ktoré tento transfer technológií do praxe umožnia. Máme vytvorené podmienky na príchod spolupracujúcich firiem z privátneho sektora, ktoré v priestoroch Univerzitného vedeckého parku Medipark môžu nájsť spoločné uplatnenie s vedcami, ktorí riešia úlohy, ktoré im vyplývajú z jednotlivých vedeckých zámerov. Tiež sme sa snažili vytvoriť podmienky pre vznik startupových a spin-offových firiem, ktoré si môžu zakladať jednak zamestnanci jednotlivých inštitúcií, a teda spolupracujúcich inštitúcií, ako aj je tu vytvorený systém pre podporu doktorandov a postdoktorandov, aby si takéto startupové firmy vedeli založiť a v inkubátore si túto startupovú firmu mohli teda rozbehnúť. Každý výskum, ktorý oddiali vznik srdcovo-cievnych ochorení alebo ktorý zlepší situáciu v liečbe srdcových ochorení, je veľkým prínosom. A mňa teší, že v rámci projektu Medipark je ateroskleróze venovaná pomerne rozsiahla časť výskumného programu, kde sa budeme venovať jednak problematike jej ultravčasnej diagnostiky a samozrejme aj možnostiam najnovšej liečby. Ten moderný ústav v súčasnosti v roku 2016 je realitou.
čomu sa veľmi tešíme. Tešíme sa hlavne tomu, že existuje v Košiciach. Košice sú mesto, ktoré ponúkajú obrovské možnosti pre mladých ľudí. Je to kozmopolitné mesto, to znamená, je tu množstvo národov, národností, ktorí historicky dokážu spolu veľmi úspešne a veľmi kvalitne spolupracovať a žiť. Medipark je otvorený všetkým ľuďom, ktorí budú schopní a ochotní pracovať v rámci týchto vytýčených cieľov. Je to budúcnosť nielen vedy v Košiciach a v Mediparku, je to budúcnosť vedy na celom svete. Takže našou ambíciou je, aby v rámci tejto univerzity, v rámci Univerzity Pavla Jozefa Šafárika, boli vytvorené podmienky pre mladých vedcov, pre študentov, ktorí sú ochotní pracovať vedecky. A nie je to len fráza, je to skutočnosť, pretože, ako zopakujem ešte raz, budúcnosť vedy stojí na mladých ľuďoch, ale aj mladí ľudia si musia uvedomiť, že sú budúcnosťou vedy.